Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Ak sa vám obsah páčil a chcete ostať v kontakte, neodbiehajte od svojho monitoru. Ahojte, moje meno je Adam. Momentálne sa nachádzame v OG Sporting Dogs gyme. Moja značka OG Sporting Dogs momentálne ponúka aj služby, ale základ už 2 roky tvorili hlavne výrobky. Mám tu vlastnoručne vyrábané kusadlá. Tieto kusadlá sú rôznych veľkostí, rôznych typov. Používajú sa nielen pri bluešporte, ale takisto aj v služobnej kinológii a na voľnočasovú zábavu. Tieto kusadlá pomáhajú zlepšiť vzťah s vašim psom a môžu slúžiť ako hračka pre domácnosť alebo ako kvalitná tréningová výstroj. Kusadlá OG Sporting Dogs som spočiatku začal vyrábať sám a neskôr sa náš tím rozrástol. Tieto kusadlá sú vyrobené prevažne z materiálov slovenského a českého pôvodu a snažím sa podporovať lokálny trh, čo sa týka výroby, takisto aj služieb a práce. Kusadlá majú prevažne 2 tvary. Vankúš a klasický podlhovastý tvar. Tieto tréningové hračky môžete nájsť na stránke ogdogs.eu, link nájdete v popise. Jeden z posledných produktov pridaných do katalógu OG Sporting Dogs je táto kefa pre psov. Je to perfektný nástroj, ako zbaviť vášho psa prebytočnej srsti a odumretej kože. Uško, jednoduchý nástroj na vyčesávanie psa, sa skladá z prírodných materiálov, a to je drevo a kov. Drevo, ako aj dizajn tejto kefy pre psov, je slovenský a čepeľ pochádza z výroby z Čiech. Ďalší z produktov OG Sporting Dogs sú konopné alebo ľanové vodítka Texas. Tieto vodítka so surovým a prírodným dizajnom sú tvorené pomocou zapletania lán. Tým sa vyhneme použitiu zbytočného materiálu na svorky. Je to kompletne ekologický produkt, ktorý zahŕňa len kovovú karabínu a oko a zvyšok je konopné alebo ľanové lano. Tieto vodítka vyrábame v rôznych dĺžkach a priemeroch a takisto je možné si objednať dvojvodítkov na 2 psíkov. Jeden z produktov, ktorý vyrábame, je takisto 3D tlačený model psa. Tento 3D model amerického staffordshireského teriéra je možné objednať vo variácii ako nastennú lampu alebo takisto s podstavcom ako ocenenie na športové podujatia. Po dobrom tréningu si zaslúži psík určite aj poriadnu odmenu. A čo by to bola za odmena, ak by nepomohla k jeho perfektnej postave a aktivite na ďalšie tréningy? Na to tu máme Crunchy Churpy, čo je syr pre psov. Je to tvrdá pochuťka, plná proteínu, 99% mlieka a 1% citrónová šťava. Odporúčam po tréningu ako perfektný doplnok proteínov pre vášho psa. Láska k psom drží vývoj OG Sporting Dogs produktov stále v pohybe. Preto sa tešte na ďalšie produkty, ktoré pre vás chystáme. Niektoré sú v procese prototypov, iné zase len nápadov. Čoskoro sa ozveme s ďalšími produktami od OG Sporting Dogs, ako je napríklad lopta potiahnutá gumou, ktorá bráni tomu, aby sa vášmu miláčikovi obrusovali zuby. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Ak sa vám páči tento obsah a to, čo robím, kliknite na odber OG Sporting Dogs. Vidíme sa pri ďalšom videu.